dnešnú videu by som vám rada ukázala, ako vyzerá môj priemerný tréning na spodok tela, samozrejme s dôrazom na zadok. Svoje tréningy bežne začínam od toho najťažšieho cviku a idem po najľahší, a preto ako prvé dneska máme rumunské mŕtve ťahy, ktoré ja cvičím v multiprese. Nedávno som sa rozhodla nahradiť klasickú verziu s voľnou tyčou na multipres a nemohlo to byť lepšie. Mám tu oveľa viac stability a kontroly pohybu a takisto mám oveľa menej bolí spodný chrbát, s čím som mala problém s voľnou váhou. Samozrejme nehovorím, že multipres je lepšie ako voľná váha, je to len moja osobná preferencia, ale určite to môžeš vyskúšať na budúce. No a ja mám multipres so sklonom a preto som sa postavila v protismere sklonu samotného stroju, aby som si tento cvik ešte trošku viac sťažila v tej dolnej pozícii a oveľa viac aktivovala tie sedacie svaly. Pretože takýmto spôsobom tá váha ide jemne odo mňa a ja musím vynaložiť oveľa viac úsilia, aby som ju dvihla hore a tým pádom vyvíjam oveľa väčšiu záťaž na sedacie svaly a hamstringy. A ako môžeš vidieť, ja pri tomto cviku používam aj opasok na cvičenie, ktorý mi pomáha s branicovým dýchaním a vytváram tak podporu pre spodnú chrbticu v danom cviku. Takisto používam mozolníky od Jim Beam, aby som zlepšila uchop pri danom cviku a každé jedno opakovanie sa snažím vykonávať maximálne kontrolovane. Sústreďujem sa na techniku a dýchanie, kde nádych spravíme predtým, než ideme dole, vydržíme nádych v dolnej pozícii a vydychujeme až keď sme hore. Takisto sústredím sa na maximálne používanie bedier a tlačím ich čo najviac dozadu, ako keby som sa chcela dotknúť imaginárnej steny zo zadu mňa. No a následuje ďalší taký trošku ťažší cvik na zadok a to je hip thrust. V mojom tréningovom pláne tento cvik nechýba a idem ho skoro každý tréning na spodok. Pri tomto cviku takisto sa sústredím maximálne na techniku a snažím sa čo najviac využívať sedacie svaly. A to spravím tak, že keď idem dole, tak sa nadýchnem, spevním brušné svaly a z dolnej pozície sa snažím maximálne pohyb pretlačiť cez päty. Niekedy jemne aj nadvihnem špičky, aby som to dokázala lepšie. Pomôže ti to teda oveľa viac aktivovať tú zadnú stranu tela, čiže zadok a hamstringy a obmedziť aktiváciu predných stehien. Tiež je dôležité, keď dvihneš váhu hore, tak panvu podsadiť, aby si obmedzila záťaž na spodný chrbát a oveľa viac zvýšila aktiváciu sedacích svalov. Tento cvik takisto vieš ísť aj napríklad v multiprese alebo v špeciálnom stroji na hip thrust, teda je dobré vybrať si variáciu, ktorá ti oveľa viac vyhovuje a napríklad ja som si momentálne obľúbila túto variáciu s voľnou váhou. No a následne sa presúvame na ďalší cvik a tentokrát je to unilaterálny cvik a budú to takéto výšlapy na lavičku s lánkom. Pre tento cvik som tiež použila mozolníky, aby som odľahčila uchop, keďže cvičím to s pomerne ťažšou váhou pre mňa a niekedy už ku koncu série udržať tú váhu v rukách je dosť náročné, tak mi tie mozolníky veľmi pomáhajú. No a tento cvik som si v poslednej dobe veľmi obľúbila, pretože pri ňom cítim veľmi veľkú aktiváciu sedacích svalov, necítim žiadnu záťaž na spodný chrbát alebo vrch tela. Jednoducho sa pri tomto cviku viem maximálne sústrediť na tie sedacie svaly a to mi veľmi vyhovuje. No a pri tomto cviku je kľúčové vybrať si vyvýšenie, ktoré by bolo približne na výške tvojich kolien alebo o 5 cm nižšie alebo vyššie. Napríklad obyčajná lavička, čo máte vo fitku, úplne stačí. No a pre vedenie cvičenia začneme z toho, že si lánku uchopíme do pravej ruky a vtedy precvičujeme ľavú nohu. Čiže záťaž máme rozdelenú kontralaterálne. A tou istou rukou, čo je pracovná noha, tak sa držíme za oporu pred nami. Pohyb začneme z toho, že napneme brušné svaly, nadýchneme sa a jemne ohneme bedra. Následne sa snažíme maximálne vykročiť čo najviac dozadu a vytvoriť čo najväčší ohyb v bedrách, v čom nám môže pomôcť väčší predklon v trupe. Tiež sa uistí, že tvoja päta pracovnej nohy je pevne položená na lavičku a nevytrčať ti z nej, pretože práve cez päty budeme pretlačiť tento pohyb a snažíme sa cez päty dvíhať hore. Podobne ako pri hip thruste teda. No a ja si po každej sérii zaznamenávam svoj progres a zapisujem si počet opakovaní, ktorý som spravila, s akou váhou a aká to bola séria v poradí. Zapisujem si to do takéhoto denníčku a takýmto spôsobom si dokážem oveľa lepšie sledovať progres, alebo teda používať progresívnu záťaž a mám o svojich tréningoch oveľa lepší prehľad. Určite ti odporúčam trackovať si každý jeden tréning a môžeš na to použiť buď takýto denníček alebo aplikáciu na telefóne. No a ja som sa zatiaľ presunula na predposledný cvik a to už sú také ľahšie cvičenia teraz. Ako prvý z nich sú takéto kickbacky s lavičkou. Tieto kickbacky cvičíme primárne na náš menší sedací sval gluteus medius a lavičku pri tomto cvičení používame na to, aby sme zlepšili rozsah pohybu pri danom cviku. A to dokážeme
tak, že ako aj teraz môžeš vidieť na videu, tak lavička nám umožňuje tú pracovnú nohu dávať čo najviac dopredu a takýmto spôsobom dokážeme menší sedací sval oveľa viac natiahnuť, čo je dosť ťažká úloha pri iných cvičeniach, ale daný cvik funguje na to úplne že perfektne. Plus ku všetkému je veľmi stabilný a takisto ti pomôže odľahčiť tú opornú nohu. No a pre jeho prevedenie budeš potrebovať čelenkové adaptéry, ja svoje mám od Jimbeamu, takisto lavičku a samozrejme kládku s lankom. Kládku si nastavíme skoro na najnižšiu úroveň, pripneme si lanko k členkovým adaptérom a pritom sa oprieme o lavičku. Oprieme sa tak, aby sme sa cítili pohodlne, tu naozaj nie je žiadny návod, ako sa o lavičku držať. Jednoducho si to budeš musieť skúsiť a nájsť si tú svoju správnu polohu, ktorá by ti bola pohodlná. No a následne vytvoríme jemný predklon v bedrách a začíname vykonávať pohyb. Pri tom špičku chodidla pracovnej nohy vytočíme smerom von, aby sme viac aktivovali naše menšie sedacie svaly. No a ako posledný cvik tu máme takúto abdukciu v sede, pri ktorej používam penové valce na zlepšenie rozsahu pohybu. Väčšinu cvičení vo svojom tréningu, ako si mohla všimnúť, tak snažím ísť naozaj s plným rozsahom pohybu, aby som ten sval precvičila čo najefektívnejšie a čo najlepšie ho zaťažila. Tieto penové valce nám poskytujú približne 4 až 5 cm extra rozsahu, hlavne v pozícii, kde máme nohy pri sebe a kde máme natiahnuté naše sedacie svaly. Tiež sa pri danom cvičení snažím mať podsadenú panvu a vôbec sa neprehýbam dopredu. Snažím sa naopak čo najviac oprieť o sedadlo a držím sa takisto zamadla rukami. Pomáha mi to so stabilitou, ale takisto aj s väčšou aktiváciou sedacích svalov. Pri danom cviku mi teda ide viac menej o menšie sedacie svaly a takisto o horný segment veľkého sedacieho svalu. A tiež tento cvik sa snažím vykonávať kontrolovanie, kde idem pomaličky dole, čiže pomaličky nohy spájam k sebe, držím napätie na svale a potom trošku výbušnejšie idem naspäť. Čiže výbušnejšie nohy otvárame. Potom v danej pozícii zastavím približne na 1 až 2 sekundy a následne idem na ďalšie opakovanie. Takto spravím maximálny počet opakovaní svahu, ktorú som si dala. Väčšinou je to takých 12 až 15 opakovaní. A potom, keď už nevládzem ísť plné opakovania, tak idem tzv. Pulzačné opakovania a tieto vykonávam už rýchlejšie, bez žiadnej pauzy. Týchto spravím takisto najväčší možný počet opakovaní a na tomto môj tréning končí. Tak si to ulož a vyskúšaj na budúce.